Ahojte makery, vítajte na workshope 3D tlače, tu na u nás v Labe. Lab je kreatívna kaviareň v centre Bratislavy a je to super priestor, kde vaše aj naše myšlienky dostávajú tvar. Na tomto workshope si povieme, ako 3D tlačiť na tlačiarni, ako si vyrobiť samotný model a dať ho do tlače, ako ho upravovať. Ale aj začneme vlastne takouto históriou a nejakým úvodom, aké poznáme 3D tlače, čo vlastne sa všetko na svete tlačí, ale takisto akým spôsobom môžeme začať. Takže 3D tlač je trojrozmerná tlačiareň, kde na základe nejakého digitálneho modelu, ktorý si pripravíme v počítači napríklad, vieme vytvoriť samotný objekt. Je to aditívna technológia, to znamená, že sa vlastne vrstva materiálu jedna na druhu, buď lepením alebo nejakým spájaním. No a čo je veľká výhoda, je to, že pritom vzniká, alebo teda nevzniká žiaden odpad, alebo len minimálny. Veľká výhoda je taktiež to, že sa dajú vytvárať objekty, ktoré by sme inak vytvoriť nevedeli, a to rôzne porozné materiály, rôzne štruktúry, štrukturované povrchy a podobne, ktoré by sa inak vytvárali len veľmi ťažko ako vôbec. Napríklad vieme vytvoriť piest pohyblivý, ktorý vôbec nemusíme lepiť alebo nejako zvárať, spájať, je to jeden dokonalý kus.